vyššia životná úroveň a sociálne siete a tieto veci prispeli k tomu, že ľudia sa prestávajú rozprávať ako takí. Hej, celý problém tej spoločnosti je, že nepočúvame vedcov, nepočúvame zodpovedných ľudí, nemáme úctu k autoritám. Potom samozrejme, že keď povie niekto jednu z najhlúpejších vecí, no, pravda môže byť, no pravda je len jedna. Neexistujú dve pravdy. Môžu byť dva pohľady na ten istý problém, ale pravda je len jedna. Hej. A potom myslím, že musí prísť obnova cirkvi z dola, nie z hora, že to takto nariadi. Hej, že samotní tí ľudia budú cítiť, že dačo musíme robiť a spájať sa navzájom a vlastne tá cirkev je vytvorená, že my sme cirkev, nie kostoly a neviem čo inštitúcie, ale samotný ten Boží ľud.